Určite. A toto robíme vlastne štandardne po tom, že ten klient má aspoň teda náš počas tej doby a veľakrát aj počas uplynutia tej doby nejaký servis, sme stále k dispozícii, snažíme sa ísť takým nejakým ľudským smerom. To je moderný prístup, ale si myslím, že to je aj pre nás je to také blízke, lebo veľakrát aj keď robíme tie interiéry, tak trávime veľa času spolu, v podstate s celou rodinou a sme v podstate v ich domove, hej, alebo urobíme ten domov, takže veľakrát máme aj také štandardné vzťahy. Ako dlho by mi trvalo prídem za tebou do interiérového štúdia, chcem navrhnúť kuchyňu až po realizáciu? Poďme, taký štandard, nič nevymýšľam, mám nejaký rozmer, nejaký byt alebo nejaký dom, prídem za tebou a napríklad aký je bežný tiež priemer, máme odpočítané, vymysleli sme si alebo niečo, ako to dlho trvá. Keď sa bavíme napríklad len tak, že o kuchyni, v úvodzovkách len o kuchyni, ten proces záleží. Povedzme, že som nekonfliktný, chcem niečo, čo je veľmi pekné, ale máš jasnú predstavu. Mám jasnú predstavu, vy to viete vyrobiť, potrebuješ to doladiť, takže návrh cca 2-4 týždne aj s nejakým takým celým procesom, to znamená, že nejaké stretnutia, doladzovanie, výber farieb a tak ďalej. No a samotná výroba, veľa závisí, ako sme momentálne vyťažení, ale väčšinou to je nejakých 6 až 10 týždňov. No to je a záleží potom aj v podstate, hej, tak, áno. 6 až 8 týždňov minimálne. No na tie sedačky je to aj 10, hej. Takže a tam to je štandard. To je to štandard, no a pri tých interiéroch takých komplexnejších, tam je ten proces o to dlhšie, že treba vlastne navrhovať aj tie ostatné izby, tie prívody a máš toho samozrejme viac. Potrebuješ viac času jednak na výrobu, jednak na prípravu a tam sa hýbe možno aj v rozmedzi nejakých pár mesiacov, čiže z pravidla poviem možno nejakých 3 až 6 mesiacov, ak sa bavíme o nejakom domčeku. Ale to zase záleží veľa, ako sa zladíme s tým klientom. Chápem, hej. Čiže 3 až 6. A v podstate tá výroba je potom zase tie 3 mesiace. 3 mesiace. A vlastne už výroba je veľmi taká jednoduchá. Ono, keď je to dobre pripravené, tak potom to ide. Hej. Ono väčšinou zase tak z praxe 70% času sú tie prípravy. No to ne, lebo to je najdôležitejšia vec. Tá príprava a toto je časovo najnáročnejšie. A už potom tá výroba tým, že máme šikovných chalanov, tak je, nechcem povedať jednoduchá, ale časovo máme to už viete to efektívne zrobiť. Efektívne nejak ten systém relatívne vymyslený, presne relatívne efektívne, nie vždy sa všetko podarí úplne tak, ako chceme, ale to je vlastne niekedy časovo menej náročné ako tá samotná príprava. Vyzerá to, že ste veľká firma. S koľko zhruba ľudí spolupracuje pri vás, alebo koľko firiem, alebo ako to funguje? No, my tu priamo v showroome sme 5 a na spoluprácu, v podstate na takú blízku spoluprácu máme možno nejakých ďalších 40 ľudí. Čiže to už je dosť veľký tím. Už teraz chápem, že to viete riešiť efektívne. Tak, presne, hej. Čiže aj keby som chcel, napríklad kúpil som si v Radovke nejaký domček, čiže vy ste jedni z mála, ktorí dokážu vyrobiť kompletne rekonštrukciu, keďže som počul, že je okna, aj dvere a tak ďalej. Takže predpokladám, že viete mi zrobiť to všetko na kľúč. Presne tak. A toto je vlastne také gro, o čo sa snažíme, že tie projekty robiť na kľúč. Kúpil som si domček, nejaký, ktorý je v nejakom stave, čiže chcel by som ho obnoviť, že by som v ňom mohol bývať ďalších 30 rokov. Čiže ja si tu myslím, že to je to práve orechové. Tak, a snažíme sa presne robiť tak, aby to bolo naozaj na tú životnosť tých materiálov, lebo